Pomozte Wantedovi. Budeme pomáhať dneska Wantedovi. Pizzerii Five Nights at Candies. A bude to veľmi zlé. O tejto hre trošku viem, ale nič také veľmi. Tak to možno, ale nie je pizzeria, toto je možno burger, keď tu máme burger. Nevadí. Takže, ja som videl tú starú verziu, toto je že vraj nejaký remastered. Takže... Fuj, hra tu nejaká satanistická hudba. Dobre. Cancel, klasicky. Niečo podobné ako v FNAF jednotke, že v FNAF jednotke boli dve okienka, tu je on jedno. Cez ktoré nejde ani vidno. To je super. Je rok 87, takže co dávno. Jo, počkať, prečo nevidím kamery? Aha! Tu sa musí zase kliknúť. No dobre. Takže. Čo tu máme? Kamera 1. Jaj, tak to sú tí dva prví hajzli. Tu je. Máme Adam a Eva, žena a muž. OK, kuchynka. To je aký hajzel. Oh. A neviem ani koľko ich tu je, ja viem, že myslím, že ja neviem, 4 a možno by tu mohli byť. Tu za rohom vypadá, že tu bude nejaká zloba. Toto je ona, toto má byť Fake Foxy, akože robíte si zo mňa pič. Ako tie kamery vydávajú tí že... No tak v prvej noci asi nič nebude. Takže asi tu môžem vyložiť nožiska. Jedno ráno. A idú si trošku pospať. Jaj! Meďošky sa už pohli. Dobre. A tu je! Čo ma díváš? Ty. Ty máš určite malý pipik, ty sa preto na mňa tak dívaš. No, dobre. Budeš pokračovať? Čo to ste? Počkaj, what the... Aha, dobre, to je automat. Už som sa trošku zlakol. What the... No, super. Koľko sa už premiesne. Piče. Dobre, jeho ženka sa ešte nepohla. Ja radšej kokot mi ide chodiť urobiť sandwich. Pičo. Dobre. Čumí sa na mňa. Nie, dobre. Ačkať, to mi chcete ako povedať, že ako oni môžu aj cez to okno a ne? Ako tu omrdať? Dúfam, že ne? Jaj! Jaj! Do boha! On je už tu blízko! No kurva! Jaj bože! Čo mi robíš takéto infarkty v prvej noci? Do piče. Kde si ty kokot? No ja sa bojím, že to na mňa vybavne. 60. Jaj do boha! Aj tá pička sa pohla. Kde je? V kuchyni varíš? No jasné. Jasné, že varí. Ty pičus. Jaj boha! Kurva! Už si zmizol ne... A kde je tá rúžová piča? Marvina! O môj Bože! Oni sa asi tak nelišia. Do prdele. 4 ráno, tak to ubehá docela rýchlo, toto. Som si pochol ten čurák. No dobre, on je furt tu. A kde je ten debil? No dobre, tu je. Ona je na dvojke, ona je na devátke. Dobre. Dobre.
Kde je? Jaj! Pred oknom ma tu straší! Jaj, kurva, opičák! A kde je ten oný? Tu je jeden debil. Druhý. Kde je tá piča? Nečumí mi tu na dvere? A čumí! Jaj, kokote! Prvá noc a už tu takéto ne, na mňa idete. Zás to čumí! Jaj, dobre. Obidvaja sú tu. Dobre, opičák, ty tam zostaň. Debil. Ešte niekto? Ešte ty sa tu budeš hýbať, čo? Tak som vravel, 4 tu budú. Uspávanka prede, ty tu hrá? Jaj boha! Jaký som ja profiguroval, vidíte? Prvú noc som žedal. Ty kokot. Že ťa na toho profika, no. Wow. Poďme aj druhú noc, ne? Čo to dáme? Alebo dáme do tretej? Dáme do tretej, vieš čo. What the fuck? Čo je? Dick! Marionec, originálna FNAFka. To Scottovi ako nevadí? Že tu one dali marionet? Čo tu ako kurva mám robiť? No dívať na mašiny. Joj, to som si trošku zľakol. A čo teraz mám sa ešte znova otočiť? Ja sa bojím, on tu na mňa urobí bafiky baf! Sa hnevá na mňa. Nečumek piča. Jaj do boha. Dobre, mini jumpscare. Samozrejme som sa nezľakol. Tak ideme ešte jednu. Dáme jednu, to dáme. Druhá noc. Meďošci, idem na vás. Zás mi tu volá. Vidíte, ak som populárny, mi tu vyvolávajú do kancu. No čo, vidementi. Ty sa mi tu ani nevykokus tej tmy, ty kokot. Zás tu hra uspánka pre malé detiska. No sere! No druhá noc by mala byť už akože extrém, ne? Než som to vypil do piče. To docela prvá bola docela ťažká, sa bojím, že čo bude teraz do piči. Do piče. Ak zatiaľ asi nič, tak ja si idem vyložiť nohy a počkáme, kým sa niečo bude diať. Meďošci sa mi tu už hýbajú. Super. On sa hýbe tak rýchlo teraz. Kde je ten debil? No dobre. Dobre. Čo by dva zdrhli? Dobre, tu je jeden, tu je druhý. Dobre, jedna ráno. V pohode. Ráme! Máme ešte veľa baterky. Meďošci moji. To je jeden, to je druhý. Už sa tam pomilovať. Kočičky. Není tu nejaký easter, že môžem... A je! Iné soundtracky nemáme. A nesere ich to trošku? Dobre, tento debil mi už tu čícha na dvere. Jaj! To čo je? To čo je za malého kokota? To čo je? Ty kokote. Ty vypadni, odkiaľ si prišiel. Čurák. Jaj boha! No to snad ne. A zás mi tu čumí. Do kanclu. A kde je ten malý? Ty malý čurák, tu aj zostaň. Opičák!
Tu na mňa, ak idete, gangbangy. To čo je za malého debila? Pinguín opičej. To je opičák. A tu je, no, choď mi urobiť ten. Sa dvierka otvorili do piči. Tu ide opičák na mňa. Snad ne. Už sa tu bojím normálne byť takto. A na čo je toto? Nedáva zmysel žiadny. Môžem jebať. Ty sa už pohneš, ty debil, fakt? Už ťa tu nechcem, už ti chcem zavrieť pred rypakom a už odješ tam. Nie opiče, odkiaľ si prišiel. Jaj, rúžová piča sa pohla. Dobre. Všetci sa mi tu hýbu. Taká veľká rodinka. No čo urobíš, čo urobíš? Jaj! Do boha! Som sa posral. To tam nebolo vidno. No ty už ma sereš, tu sa furt na mňa šumíš na tej kameriách, debil už. Neviem, či si postihnutý na hlavu. Či vidne, a tu sa dvierka zatvorí, tak odtiaľ to chodí ten malý kokot. Dobre, dobre vedieť. Dobre, tu zase idú pomilovať asi. Kde je tá? A tu je tu mi stojí, ako je, tá nestojí. Ale tako... Jaj boha. Oni tu sú dvaja na mňa! Dobre, môžem na chvíľu otvoriť. Sa bojím, že ono, ja to musím mať zatvorené, keď ona je pred oknom. Do boha. Však mi tu vyšľaháte baterky. To otvorím, že čo sa stane. Mi tu vyšľaháte baterky, vykretení. Jaj. A dobre, ona ide do piče. Tak asi fakt to mám urobiť, takže to mám zatvárať a ona odíde. Ok, tu sa vrátil tento kokot. Jak je to blika? Odišla, tak pohoda. Odišiel tento pingvinovský, no jasne, že odišiel. Tu bude nejaká zloba. Už cítim. Zase opičák. Oda. Na stage už 4 ráno, to je v bol... Ale kurva má baterka! Ne! Málo! A piča sa už pohla. Jaj! 5 ráno, to je v pohode! To je v pohode! To už dám. Ty sa jak rýchlo premiesňuješ, ty kreten. Už kreten, a fakt? Onže ono moc pomalý, kým tu dojde. To je pohoda. To je pohoda. Á, to už mám vyhraté. To všetci tak pekne pri sebe, tak. Ešte, ak tu na mňa dáte nejaký oný jumpscare. Kde je malý kokot? Kde je ten malý Boha! Vypadí, ty piča. Odešlas? Tu je malý kokot. Pri hajzloch sa išiel vysrať. Bro. Druhá noc úplne na pohodu. V pohode. A zase nejaké marioneta mi tu bude. Kolečko sa mi tu točí. Také trošku postihnuté. Error! Error si strž do riti. Čo zjapeš, malý zharant? A čo tu ako mám?
23.9. 8 mesiacov. Aj, tak toto by mali zacenzurovať do piči. To nemôžem dať na YouTube. Ups. No, snáď nedostanem ban. Nenahlasujte toto video, prosím vás. Ja sa s vami učím. Nemajte sa. Čus, vole.